Máme sa na čo tešiť. A ak ste si doteraz mysleli, že premed je akrobatický manéver typický iba pre stíhačku, tak ste naomila, pretože tento akrobatický prvok bude tiež súčasťou letovej vykážky Spartan C27E. Priatelia, pozrite sa, čo sa tu deje. Veľmi strmý vzlet a smerovým kormidlom použitím vykopnutím smerového kormidla, zmena smeru 45 stupňov, 60 stupňov, takže plná výchylka smerového kormidla a takzvaná plochá zátačka. Vidíme znovu ďalšie a ďalšie veci. Je tu potrebný veľký prebytok výkonu. Toto lietadlo štandardne nie je určené na leteckú akrobáciu, ale dokazujú sa tu skutočnosti, že aj s takýmto lietadlom dobre navrhnutým, aerodynamicky dobre navrhnutým lietadlom po pevnostnej stránke je možné urobiť takéto vystúpenie. Z akrobatického hľadiska, priatelia, lietadlo, ktoré je hornoplošník, to znamená hornoplošné usporiadanie, vieme, že nie je takto obratné na zmeny polohy. Napriek tomu vidíme tu výkruty, ktoré robí vybavili, aby toto lietadlo k nám sem prišlo. Takže ak by ste mali záujem dozvedieť sa viacero informácií, tak takí veľmi milí dvaja Taliani sa nachádzajú aj niekde v komerčnej zóne, dajú vám určite aj množstvo informácií o Spartane C27E. A takisto to platia aj pre novinárov, ak by sa chceli... Prekrut zatiaľ. Veľmi zaujímavá vec. Toto asi bežne na dopravnom letisku s dopravným lietadlom neuvidíme, ale vďaka Slovenskej leteckej agentúre, ktorá pozvala tohto fantastického hostia, máme možnosť vidieť aj akrobatickú zostavu lietadla, ktoré má nasledujúce hmotnostné parametre. Maximálna zletová hmotnosť tohoto lietadla je 3500 ošetrovateľov, čiže všestranné použitie nielen na prepravu materiálu, na prepravu živej sily, prepravu zranených. Môžeme možno prezradiť aj mená pilotov, ktorí sa tu teda nachádzajú. Je to Gianni Ammoniaci a Matteo Maurizio, ktorí vám teda predvádzajú Spartan C27E. Ja by som dodal, že komandante Gianni Ammoniaci je bývalý vojenský pilot, pôsobil ako operačný pilot stíhač bombardér na lietadle F-104. Takže pilot lietadla F-104 Starfighter talianskych vzdušných síl teraz sedí v transportnom lietadle, ale ukazuje, že aj s takýmto strojom, takýchto kvalít sa dajú robiť akrobatické prvky. A mali sme pred chvíľočkou možnosť vidieť pád, potom strmhlavý let. A teraz tu máme na veľkých náklonoch lietanie. Utiahnuté zatáčky na skutočne veľkých náklonoch, keď si uvedomíme, že zatáčka o náklone 30 stupňov pre dopravné lietadlo sa už považuje za zatáčku s veľkým náklonom. Vrátim sa ešte k druhému pilotovi, aby sme... Strmý uhol priblíženia, priatelia, videli sme to skoro zo súvratovej zátačky. Strmý uhol. Máme tu asi nízky prielet, alebo touch and go. Uvidíme, čo to bude. Zmena uhlu nábehu na vrtuliach dokáže s lietadlom veci, ktoré bežne nevidíme, takže lietadlo cúva a odovzdám slovo kolegyni Zdenke. Poďakujte pilotom, zamávajte im, zatlieskajte, určite vás registrujú, ak sa vám ich vystúpenie páčilo. Vážení priatelia, C27 Spartan v premiére na podujatí SIAF 2014. Poprosím, zakývajme, určite sa pilotov poteší, takže ďakujeme.
Priatelia, počasie sa stále a stále zlepšuje. To znamená, boli vypočuté naše prosby na dobré počasie.